Som Romana Tabak. Jasné, že som hrala Wimbledon 2-krát. Som Romana Tabak a jasné, že sa rada otužujem v horských potokoch. Som Romana Tabak a jasné, že moje zákony boli schválené v parlamente, napríklad ochrana cyklistov. Som Romana Tabak a moja najobľúbenejšia nadávka je Tepša. Som Romana Tabak a viem, že byť slobodnou matkou vôbec nie je jednoduché. Som Romana Tabak a jasné, že Ciganíková zvedla ako tulipán po mojej obrane. Som Romana Tabak a jasné, že som za to, aby sme čo najefektívnejšie čerpali eurofondy. Som Romana Tabak a jasné, že nebudem hlasovať za Ursulu von der Leyen. Som Romana Tabak a jasné, že viem, čo chcem a ako to docieliť. Som Romana Tabak a jasné, že som proti politike progresívneho Slovenska. Som Romana Tabak a jasné, že som sebavedomá, lebo na sebe pracujem. Som Romana Tabak a jasné, že kandidujem do Europarlamentu s číslom 6 na kandidátke SNS a budem vás potrebovať.